ak by som nebol kňazom, tak by som určite bol lekárom, lebo kňaz je lekár duši. Niekedy nie je dobré dávať rady. Niekedy nie je dobré byť ten, ktorý má na všetko odpoveď. A potom kladiem tú klobásu do chladničky a vyberám sír. Keď ty také veci nemôžeš tu hovoriť. Normálne som chcel povedať, že na dôchodku, vieš. Ale si hovorím, že ešte som príliš mladý na dôchodok. Čo bola najväčšia výzva, ktorú si ako kňaz musel prekonať? Ale proste tá manželka tvoja je proste tým najlepším zrkadlom, ktoré môžeš mať jej. Vitajte v štúdiu Lounge. Som Mark Kokinčák a mojimi dnešnými hostiami sú otec Miroslav Hamarčák alias East Priest a jeho manželka Mária. Vitajte v štúdiu. Ďakujeme veľmi pekne. Na Instagrame si známy ako East Priest s počtom sledovateľov 17 000+. Spolu s manželkou tvoríte tím, ty si pred kamerou a ona je kameraman, režisér a strihač. Dnes sa spolu pozrieme na to, čo robíte, prečo a aký to má dosah. A mimochodom, ako by ste sa predstavili vy? Tak neviem, či by sme vedeli použiť vznešenejšie slova, ako si použil ty, teda v našom úvode, ale určite by sme, ak by som mal teda ja povedať zo pár slov o sebe, tak si myslím, že sme taký úplne, že jednoduchý manželský pár, ktorý žije v takej ešte jednoduchšej, menšej dedinke na severovýchode Slovenska, v Staškovciach a okrem toho, že sme manželia a spravujeme farnosť, tak máme ešte 3 nádherné deti. Teraz ideš ty. Ja súhlasím so všetkým, čo si povedal. To bolo rýchly súhlas. OK, poďme na tvoje začiatky. Kedy si pocítil, že kňazstvo je tvoja cesta? Tak ja to veľmi často hovorím možno takýmto spôsobom, že sa vraciam do detstva, keďže tie také povolania vznikajú ešte v škôlke, vieš, že určite si zažil, že ste tak sedeli alebo stali v kruhu a učiteľka sa opýtala, že čím by si chcel byť, keď budeš veľký. A to isté sa stalo aj mne a učiteľka vlastne položila túto otázku aj všetkým mojim spolužiakom školkárskym a pamätám si, že oni rozprávali jeden, že chce byť policajtom, druhým hasičom, smetiarom a keď prišli ku mne, tak ja som povedal, že ja chcem byť pápež. A to bolo také šokujúce vtedy aj pre tú učiteľku, ale skutočne reálne s tou cirkvou som bol kdesi od malého chlapca spätý a potom keď som prišiel domov a rodičia mi vysvetlili, že to asi štatisticky nebude možné, že z teba bude pápež, tak potom kdesi som došiel do takého bodu, že si hovorím, že stačí mi, že budem biskup. A tak ako plynuli roky, tak som potom vlastne zistil, že sa mi páčia dievčatá, prišla puberta a jednoducho si hovorím, že stačí mi byť kňazom. Ale nie, to je tá vtipná časť teda toho povolania, ale tá duchovná časť toho povolania môjho sa vlastne zrodila takisto v detstve, kedy som chodil ministrovať a bol blízko oltára. A pamätám si taký moment už na strednej škole, kedy skutočne a reálne som sa mal rozhodnúť, že aké predmety si zvoliť a z čoho budem maturovať, čo je veľmi aj aktuálne v tento čas, keďže dnes teda maturanti píšu písomný test alebo písomnú časť matur. A pamätám si, že ja som si teda vyberal medzi 2 variantami predmetov, teda buď z dejepisu a z náuky o spoločnosti, ak by som chcel ísť cestou kňazstva. A potom som mal také povolanie vedľajšie, sekundárne, veľmi silno prítomné v mojom živote a to bolo povolanie doktora, kedy som jednoducho chcel maturovať z biológie a chémie. A pamätám si takú hodinu, kde sme si mali zapísať tie predmety a vtedy som tak sedel so svojou spolužiačkou a sa jej pýtam, že ty čo si dávaš? A ona hovorí, že ja si dávam dejepis a náuku o spoločnosti. A si hovorím, že keď si dávaš ty, že dám si aj ja. A vtedy som si v podstate zvolil to svoje povolanie, pretože tie predmety mi trebalo na štúdium teológie, ale to je ten paradox a to by som možno chcel vypichnúť aj v tomto podcaste, že nebolo to zbrklé rozhodnutie, že to rozhodnutie som mohol kedykoľvek zmeniť. Ale to, čo bolo veľmi charakteristické a určujúce tú správnosť výberu toho povolania, bol ten pokoj, ktorý nastal tým vykročením. Aké boli reakcie tvojho okolia, keď si oznámil, že chceš byť kňazom?
tak tým, ako som spomínal vlastne v tvojej predchádzajúcej otázke, že to bolo niečo, čo sa tiahlo v mojom živote od malička a dá sa povedať, že mnohí videli vo mne práve skrz to ministrovanie a posluhovanie pri oltári, videli budúceho kňaza, tak ani tá informácia pre nich nebola šokujúca. Ako vyzerá tvoj bežný deň? No, to je taká zaujímavá otázka, keďže už sa ju mnohí teda pýtali, mnohých to teda zaujíma, možno je to námet, aby sme natočili nejaké reels aj v tejto veci. Dá sa povedať, že deň ženatého kňaza, keďže my grécko-katolíci môžeme byť ženatí, mať deti a fungovať v reálnej rodine, tak sa veľmi nelíši ten jeho štart, teda štart toho dňa od štartu dňa bežnej rodiny, keďže tým takým našim ranným budíkom sú deti, ktoré bez varovania a nejakého klopania hneď vtrhnú a vtedy už teda či je 6 hodín alebo 6:30, tak začína náš deň, naša rutina, ktorá spočíva vlastne vo vychystaní detí a odvezení ich do škôlky. No a potom sa začínam venovať pastoračným povinnostiam, dá sa povedať vo farnosti, prípravou mnohých akože liturgických vecí, slávení, technikalí, ktoré sú, dá sa povedať, spojené s výkonom môjho povolania. A potom teda v tých poobednejších hodinách, kedy ľudia končia svoje zamestnania a nachádzajú si priestor a čas navštíviť chrám, vtedy začína teda to moje také echt povolanie. Majka, je manželstvo s kňazom prechádzka ružovou záhradou? S mojím manželom, áno. Vidíš? To je... Wow. Ako rodičia a okolie prijali tvoje rozhodnutie vydať sa za kňaza? No, keďže ja mám 2 bratov kňazov, tak to nebolo akože nič také extra. Skôr tak ťažšie som to prežívala ja, pretože som sa bála toho, keďže som vedela, aký to je život skrze brata staršieho. A normálne si pamätám v ten deň vysviacky, keď biskup na ňo kladol ruky, som si stále vravela, že toto je pravda, že ja neverím, že ja budem manželka kňaza, že sa budem sťahovať. Nevedela som si to vtedy predstaviť, že príde papier do schránky a ideme jednoducho niekam. Takže, ale teraz už si neviem predstaviť, že by som to nežila. Stretli ste sa niekedy s predsudkami alebo nepochopením voči vášmu manželstvu? To ani nie. Skôr vidia moje kamarátky veľa výhod v našom manželstve, ale nevidia tú obetu, ktorú častokrát musíme priniesť už tým sťahovaním a tými vecami, ktoré som pochopila, až keď som ten život začala žiť. Lebo jedno je predstava, ale druhá je už tá skutočná realita, ktorú človek zažije. Ako dlho ste spolu? To by mala byť otázka na ženu, vieš, lebo my chlapi sme v tom taký... Ale ty vieš. Tak 6. rok. 6. rok. Manželstva. Ťaháme. Hádate sa? Tak normálne. Výmena názorov. Tak by som povedal, že od začiatku nášho manželstva, teda ktoré trvá už 6. rok, tak máme prvú sadu tanierov. Čiže talianské manželstvo nefunguje. Čiže je to v podstate tak, že ešte máme na čom teda jesť a nehádame sa takýmto vášnivým spôsobom nejako, ale myslím si, že každá rodina, veď to teda všetci poznáme, že ak sa milujeme a máme nejaké možno predstavy, či už svoje, alebo o tom, ako by sme to vedeli urobiť lepšie, tak častokrát teda narazíme na to nepochopenie alebo na to obrusovanie hrán a toto sa deje teda aj u nás. A mňa by zaujímalo, ako vyzerá, keď sa háda kňaz? No, myslím si, že háda sa kňaz úplne takisto, ako sa háda akýkoľvek muž, pretože v tomto okamihu je to taký moment, že vieš, sa ti tak zatemní a ideš proste tú svoju pravdu, ale práve ten moment, aspoň u mňa je vždy taký, že ja som taký typ hádača, že poviem si to, čo chcem, ale v zápäti ako keby neviem držať tú napätú situáciu, že v okamihu, kedy sa teda pohádam, tak ja som ten, ktorý to chce hneď dať dokopy. A ešte vlastne v tom momente, kedy to celé nevyprcha, hej, že ako keby, že ona je nabrúsená, ne? A ja už prichádzam a hovorím, no počúvaj, zakopme vojnou sekeru a že poďme ďalej. A ty častokrát, že daj mi pokoj. Lebo ty väčšinou
všetko otočíš na smiech a cez ten smiech to nám najlepšie funguje, aj keď už ide tá vyhrotená situácia, tak on povie niečo také, že už sa usmejem a on už vie, že už je dobre, že už sa nebudeme hádať, ale poviem jednu pikošku na ňo, vyťahnem, že keď mu niečo chcem povedať, s čím nesúhlasím, on to s kňazom Svätej cirkvi katolíckej, ty nesúhlasíš? A potom, keď on mi niečo také povie a ja, že ty si kňaz Svätej cirkvi katolíckej, ty také veci nemôžeš tu hovoriť. Hej, takže mi vracia úder, hej, je to tak asi. Už vás nebudem trápiť. Kľudne, ja som ti chcel povedať, že či vlastne by si nechcel porozmýšľať nad nejakým ekvivalentom tohto podcastu ako manželskou poradňou, alebo možno, vieš, nejakým takým mediátorom, pretože dávaš celku príjemné otázky aj na tieto chulostivé témy. Čo býva zvyčajne predmetom vašich hádok? Maria, ideš? Ani nie, že čo, ale skôr, keď je toho veľa naraz a je také napätie, že nestíhame niečo alebo tak. Nie je také niečo typické, na čom by sme sa hádali, že... Ja mám také predsavzatie, napríklad také súkromné, neviem, či som ti o tom hovoril, Maria, ale že ja častokrát napríklad v takých situáciách, keď to začína byť vyhrotené, že nestíhame čosi a do toho, vieš, ako deti na truc, hej, robia úplne niečo iné a opačne, tak vtedy si tak hovorím, že aj keď to vo mne tak, že buble, tak to nedávam von. Že ako keby, že vtedy som tak, že ticho, cielene, že nič nehovorím, aj keď sa mi rinie hlavou, že všelijaké tie spôsoby, ako by som vedel odkomunikovať danú situáciu, tak vtedy radšej akože cielene ostávam ticho. A potom paradoxne to celé vyhrmi, vyšumí a ani sa nie je potrebné k tomu vracať. A dá sa to? Väčšinou taký kľudný. A ja stále vravím, že jak môžeš byť taký pokojný, že nevybuchneš. Super. Dobre, ďalšiu tému mám pre vás, cirkev a citlivé témy. Ako vnímate, alebo vnímaš odklon mladých od cirkvi a kde je podľa teba problém? Tak myslím si, že je to, alebo aspoň táto tvoja otázka je veľmi často kladená a myslím si, že správne. A keď by som poznal teda na ňu odpoveď, pretože existuje strašne veľa verzií, mnohí teda ste už mohli čítať aj v Novom čase, aj v Pravde, aj kdekoľvek inde, práve odpovede na túto otázku. A je to veľmi ťažko nájsť, pretože myslím si, že tak ako cirkev je inštitúciou, ktorú tvoria ľudia, tak aj tí mladí ľudia sú ľudia. A že niekedy proste tá cesta toho porozumenia je či už na jednej alebo na druhej strane náročná. Niekedy cirkev skutočne používa reč, ktorou mladí ľudia už nerozprávajú, keďže doba sa extrémne rýchlo mení a extrémne rýchlo teda zavádza nové veci a odvádza tie staré, tak ako náhle my v cirkvi nejakým spôsobom vykročíme k tej mladej generácii svojím spôsobom, alebo možno pre nás inovatívnym, tak pre nich to už je zastaralá forma. Hej, čiže toto je proste niekedy tak ako medzi ľuďmi, hej, že to porozumenie niekedy ide ľahšie a niekedy ide ťažšie. Ale na obhajobu teda nielen cirkvi, ale nás kňazov celkovo, že snažíme sa vychádzať tým mladým v ústrety a práve v nich vidíme našu budúcnosť. Mnohí ľudia vnímajú cirkev ako inštitúciu plnú zákazov a príkazov. Ako to vnímaš ty? Myslím si, že celkovo tá definícia zákazov a príkazov je niečo, čo je v nás vtláčané od útleho detstva, práve cez tie symboly, že ak nebudeš robiť toto, Božičko ťa potrestá. Alebo ak budeš taký, tak sa nielen mamka a ocko na teba budú hnevať, ale Boh sa na teba bude hnevať. A práve to je to, čo my ako rodičia vtláčame už od útleho detstva do svojich detí a práve takýmto pohľadom oni v konečnom dôsledku potom, alebo my všetci, lebo aj nás kňazov sa to týka, potom pozeráme na Boha. Ale v konečnom dôsledku je to, čo dáva Boh, nie príkazom a nie zákazom v tom pravom slova zmysle, ale je takým odporúčaním, ako prejsť životom bez najmenších teda rán a bez nejakých takých stôp, ktoré by mali devastačný charakter, či už na naše vzťahy, alebo na nás osobne. Predtým, ako si začal tvoriť content na sociálne siete, potreboval si súhlas vladyku Jonáša? Tak dá sa povedať, že to je veľmi dobrá téma, keďže celkovo tá tvorba našich videí na Instagrame vznikla tak, aj keď sme uvažovali dlhšie, tak vznikla tak nárazovo, že keď som vymyslel teda ten pseudonym, pod ktorým by som rád pridával tie videá,
a prišla mi nejaká tá karikatúrna fotka, že ktorú som si chcel dať ako profilovú, tak vtedy mi hovorí manželka, že no profil máš, fotku máš, tak treba natočiť nejaké prvé video, ne? A si hovorím, že to vážne, že teraz je tá chvíľa, ne? A hej, ideme vonku, svieti tu na Gánok pred faru, hej. A ja, že no dobre, a teraz vieš, som sa dostal pred kameru, ona teda točila a ja, a ja sa jej pýtam, že čo mám povedať vlastne. A ona však povedz, že kto si a čo chceš robiť. A ja hovorím, že tak dobre, som grécko-katolícky kňaz a práve v tejto chvíli som sa rozhodol dávať nejaké videá na sociálne siete spôsobom 21. storočia. A ona vlastne vtedy, keď sme dotočili to video, tak na pozadí začala byť zbíjačka, ako tu teraz Tereska teda robí všelijaké teda nezbedy a veci, tak vtedy, keď človek najviac chce čo si urobiť, tak vtedy najviac sa to celé pokazí a dá sa povedať, že začala tam zbíjať tá zbíjačka a hovorím, že no, môžeme vyhodiť to video do koša a vtedy mi manželka hovorí, že nie, že dajme, že uvidíme, ako to vypáli. A paradoxom možno najväčším celého toho, že na to prvé video zareagovalo asi 3,5 tisíc ľudí, ktorí zároveň sa stali followermi tejto našej stránky alebo toho Instagramového profilu, čo je veľmi nevydané teda na to prvé video. Trošku si mi ušiel od otázky a keď som sa pýtal na Vladiku, tak chcem sa ťa teda opýtať, ako to vnímal alebo vníma odstupom času, že si mediálne známejší Instagramový kňaz. Áno, dá sa povedať, že ja som teda ten mediálny ošial, ktorý to prvé video a následne spôsobili, som absolútne nečakal, teda bolo to pre nás manželkou obrovské prekvapenie a v tom čase, kedy sme dali to prvé videá a ďalšie, tak Vladika Jonáš bol na synode v Ríme, čiže mesiac, ako keby som sa nevedel k nemu dostať a to je ten paradox, že za mesiac ten účet z nuly sa vydvihol na cez 10 000 followerov, čiže keď som ho stretol prvýkrát, tak už som mal možno nejakých 11,5 tisíc a mu hovorím, že Vladika, že tak sa nám stretli tie pohľady na kňazskom dni a on hovorí, že čo robíš, dobre robíš, len tak pokračuj ďalej. Čiže ako keby som nestihol pýtať povolenie a to povolenie prišlo z jeho úst bez toho, aby som si ho teda ja pýtal. Čo sme teda spoločne aj potom s manželkou vnímali ako takéto potvrdenie, keďže my sa snažíme tak na ten život pozerať cez ten priezor toho, že čo je vôľa Božia a nie až tak cez ten priezor toho, čo je našou vôľou. Takže tu sme veľmi cítili tú Božiu ruku v tom celom, že máme ísť ďalej a že máme aj to Vladikovo požehnanie. No. Mám otázku od mojej manželky. Tvoje videá pôsobia veľmi osobne, oslovuješ nás drahý priateľ. Čo ťa k tomu vedie? Tak myslím si, že keď som teda rozmýšľal nad tým, ako by malo vyzerať to úvodné oslovenie, tak nám kňazom ide ešte osobnejšie oslovenie, ktoré mnohí aj z vás, ktorí pozeráte tento podcast, ste počuli v chrámoch, v kostoloch, v cerkvách a to je drahí bratia a sestry. To je ešte viac ako drahí priatelia. A práve kvôli tej takej rýchlosti sociálnych sietí som sa snažil to zrevidovať na niečo, čo by ostalo osobné, ale bolo závislé iba na 2 slovách. Ako sa cirkev podľa teba môže ešte viac priblížiť k dnešnému človeku, ktorý žije v úplne inej realite, ako napríklad pred 30 rokmi? Myslím si, že tak ako si dával už teda tú predchádzajúcu otázku, že ono to je vždy o tom takom dialogu, že neostať kdesi v uzatvorení, ale že vychádzať k tým ľuďom. Takisto ako je aj potrebné, aby tí ľudia vychádzali ku kňazom, aby ich nebrali, že sú akoby nejakí polobohovia alebo niečo viac, pretože sme iba obyčajní ľudia. Takisto teda máme svoje silné stránky, ale máme aj tie svoje slabé hriechy a pády. A keď budeme mať takýto náhľad navzájom teda na seba, že sme skutočne tými bratmi a sestrami, ktorí túžia kráčať jedným smerom, tak vtedy sa ako keby tie bariéry, ktoré sú, same vytratia. Aký je tvoj pohľad na sexualitu v kresťanstve? Často sa o nej hovorí len ako tabu.
No ja si myslím, že sexualita je niečo, čo je súčasťou nielen kresťanstva, ale ľudskej osobnosti ako takej a nepozerám na ňu ako na nejakú tabuizovanú tému, aj keď možno nielen v cirkvi, ale celkovo v spoločnosti, vieš, keď si zoberieš, že vychovávaš deti, tak ako často si sa s nimi práve o sexe rozprával. Hej. Je to niečo, čo proste aj my ako rodičia máme problém komunikovať so svojimi deťmi a pritom nemusíme byť v cirkvi. A pritom môžeme zastávať názor, že sexuálne témy už v dnešnej dobe vôbec nie sú tabu a predsa keď príde na to lamanie chleba, tak máme ten problém. Hej, že je to kdesi v nás hlboko zakorenené, čiže nielen v cirkvi je to niečo, čo musíme cieľavedome prelamovať, ale aj kdesi v svojich rodinách, hej, lebo presne tam to začína. Hej, že nemôžeme očakávať, že proste cirkev bude nejakým spôsobom uvádzať naše deti do tej sexuálnej ako roviny, hej, v tom zmysle, že čo sa má a čo sa nemá a pritom my ako rodičia si tú elementárnu úlohu a funkciu nebudeme plniť. Hej. Čiže myslím si, že to je niečo, čo treba riešiť, o to viac v dnešnej dobe, kedy tie porivy a vplyvy aj iných orientácií sexuálnych sú na vzostupe. Potrebujeme ako rodičia hlavne vedieť ukázať k deťom, kde je sever. Dosť často omielaná téma je komunita LGBTQ. Ako to vnímaš ty z pohľadu kňaza? Ja som pred časom dostal podobnú otázku pre jeden taký svetský portál, dá sa povedať, že magazín alebo časopis a tam som odpovedal asi takýmto štýlom, že čo by robil Boh, ak by za ním, alebo Ježiš Kristus, ak by za ním takýto človek prišiel. Tak v prvom rade by ho nikdy neodsúdil, nikdy by ho nehodil do nejakej škatulky, že ty si proste inej orientácie a ty si proste máš iné prejavy, ako teda je to priateľné v spoločnosti. Nikdy by ho neodsúdil, ale zároveň, čo by nikdy neprijal, to je ten hriešny spôsob života. A takýto vlastne postoj, aj keď to častokrát mnohí teda radi zakrývajú za ten taký fenomén alebo za slovičko láska, tak ono častokrát to je práve aj pokrivený obraz tej lásky. Hej, to je niečo, čo by Ježiš nikdy neprijal a preto ani my v cirkvi, aj keď sa to ťažko počúva, aj keď možno by sme si prijali, že by to bolo inak, tak tiež to teda nikdy nezmeníme. Pretože ani Ježiš by to neurobil. Hej, a veľmi podstatné je, ale v tom celom, a znova to vyzdvihnúť to, že nikdy takého človeka, aj keď ho máme v svojej blízkosti alebo takýchto ľudí, netreba odsúvať na vedľajšiu koľaj. Alebo dá sa povedať, že ich netreba hádzať do nejakých škatuľ, ale prijímať a milovať, pretože takto Boh bez rozdielu prijíma a miluje všetkých nás. Tak veru. Ako reaguješ na ľudí, ktorí hovoria, že cirkev je plná ľudí, ktorí vodu kážu a víno pijú? To si myslím, že je veľká pravda. A to inak nie je niečo, čo je zlé. V tom slova zmysle, že práve to také, ten taký výraz alebo táto veta už zľudovela a vyjadruje nejakú tú múdrosť, ktorá sa skrýva a presne to je niečo, čo vidím aj ja na svojom živote, že skutočne niekedy to tak je, že vodu kážem a víno pijem, pretože nie som dokonalý, ale som hriešný a slabý človek. Nie? Častokrát, keď máme nejaké, či už vstupujeme do pôstu, keďže teraz sme vo veľkom pôste pred Páschou, tak tiež si dávame nejaké predsavzatia, nie? A si tak hovorím, že sám v sebe, že už teraz budem menej jesť, budem viac cvičiť, budem viac sa modliť a prejde týždeň a ono sa to úplne celé zosype. Hej, a vtedy si tak, a to nemusím byť kňaz, ale si tak poviem v sebe, že vodu kážem, že hovorím, že proste budem taký, hej, dám proste aj verejné prísľuby nejaké, že sa zmením a pritom víno pijem. Hej, čiže myslím si, že sa to netýka len kňazov, ale týka sa to skutočne každého jedného z nás, pretože všetci sme slabí, všetci robíme chyby a všetci máme nejaké ideály, ktoré chceme žiť, ale sa nám to málo kedy darí. Death metalové koncerty majú dlhodobo enormne veľkú účasť mladých. Aký je tvoj postoj alebo pohľad na takúto hudbu, na takéto podujatie a celkovo na komunitu alebo kultúru takéhoto štýlu života? No ja osobne takúto hudbu alebo takýto štýl hudby nevyhľadávam. Dá sa povedať, že
existujú mnohé pohľady práve na takúto hudbu alebo aj iné štýly, ktoré sú v hudobnom priemysle, ale teda mnohí aj exorcisti hovoria, že práve táto hudba a tie znaky, tie symboly, ten rev, tá frekvencia, ktoré sa častokrát teda používajú, tak spôsobujú práve či už chcenú alebo nechcenú agresivitu. Ja teda už keď si len pustíme nejakú tú stopu, hej, tak počujeme ten rev, ten krík, skutočne tie decibely pôsobia dráždivo na sluch každého jedného človeka. A myslím si, že lebo niekedy v minulosti, keď sa využívali metódy mučenia, tak jedna z metód bol práve tento neprimeraný zvuk. Nie myslím death metalový, ale tie frekvencie, ktoré skutočne spôsobovali až utrpenie človeku. A myslím si, že toto je niečo ako keby, že medzi tým. Hej. Ak to niekomu vyhovuje, znova my v cirkvi, alebo ja ako kňaz nikoho neodsudzujem, ale nie je to niečo podľa mňa, cez čo prichádza pokoj do nášho srdca. Hej, a toto je veľmi kľúčové. Tak ako keď si položil tú otázku o tom mojom hľadaní povolania, tej cesty povolania, tak ja som to tam spájal veľmi s tým takým hlbokým, takým pokojom, tým, že jednoducho, že keď som vykročil, tak som jednoducho zacítil niečo, čo sa doteraz nezmenilo. A tento pokoj vlastne potrebujeme hľadať nielen pri výbere povolania, ale pri akejkoľvek oblasti nášho života. Takže ak je to niečo, čo ti prináša pokoj, čo pochybujem, tak počúvaj death metal. Ale ak to nie je to, ak je to niečo, čo ťa v podstate viac ako keby v úvodzovkách nasiera, alebo robí nepokojným, nekľudným, agresívnym, tak je to niečo, čo je potrebné odrezať z tvojho života. Ako East Priest za veľmi krátku dobu, čo si na Instagrame, si prišiel k dosť veľmi slušnému počtu sledovateľov. Čo myslíš, čím to je? Dobre. Tak, vieš, je to veľmi ťažko povedať. My spoločne s manželkou si teda uvedomujeme, že mnohí sa snažia o takéto počty roky a sa im to nedarí. A my sme sa, dá sa povedať, že ani o to nikdy nesnažili, že našim cieľom bolo ako si sa priblížiť tým ľuďom, pretože možno jednou z takou z motivácií, ktoré sme mali, bolo, že my v Staškovciach teda nie sme veľkého počtu, teda nie je to obrovská obec a veľmi často sa stáva, že sme v chráme nejakých 6 vrátane mňa. A vtedy som si povedal, že proste možno netreba tieto myšlienky alebo slovo evanjelia zamknúť medzi múry, ale že ich prezentovať ďalej a sociálne siete sú práve tým nástrojom, ktorý nemá hranic. Hej? Čiže možno preto sme sa rozhodli výjsť práve na sociálne siete, kde sme mnohé pravdy viery mohli odkrývať skutočne mnohým ľuďom. A to, že oni na to zareagovali, to bolo veľkým potvrdením, že ľudia to chcú a že je to teda potrebné v dnešnej dobe, aby sme neboli práve za tými už spomínanými múrmi, ale aby sme boli blízko ľudí. Aké najčastejšie reakcie dostávaš? No tak tie reakcie sú skutočne rôzne. Dá sa povedať, že Instagram ako aj TikTok funguje na takom algoritmickom procese, kedy hlavne z počiatku, pokiaľ nemá vyprofilované tvoje publikum, tak ťa zobrazuje skutočne rôznym skupinám ľudí. A častokrát toto mnohých odradí, keďže si povedia, že teda majú strašne veľa hejtov, strašne veľa negatívnych komentárov, ale to publikum sa ako keby časom nejakým spôsobom aj obrusí a akceptuje vlastne tvoje pôsobenie. Čiže presne tak to bolo aj v našom prípade. Spočiatku neboli tie hejty skutočne rôznorodé, ale teraz je to, dá sa povedať, že veľmi také akože priateľné prostredie. Samozrejme aj teraz sa mnohí nájdu, ktorí si povedia svoje, ale to je sociálny, teda virtuálny priestor. A bez rôznorodosti názorov sa do toho nedá ani ísť. A ako sa vyrovnávaš s kritikou, ktorá na sociálnych sieťach je že úplne bežná? Tu by som možno prehodil túto otázku na manželku, keďže ona by to mala vedieť lepšie povedať. No u nás je to tak, že jeho sa to vôbec nedotkne. On to vôbec nerieši a ja úplne, že ja či idem tam odpísať z mojho súkromného profilu, proste sa idem byť za ňo a on presne, však to nevidíte, že on má taký tam nick urobený, len aby mohol
podripovať, že... Vieš, mám také jedno video, ja to veľmi často spomínam, lebo to tak držím v hlave, že pred chladničkou, vieš, tak ukazujem aj také video, že čo môže jesť kňaz v piatok. A kývem tak s klobásou a potom kladiem tú klobásu do chladničky a vyberám sír. A že klobásu nie a sír áno, nie, lebo je pôst. A tam pod tým som mal aj také komentáre, že ty s bravčovou hlavou mi tu ideš hovoriť, že nemám jesť klobásu, vieš, sám ju ješ. Čiže presne to, že vodu kážeš, víno piješ, vieš, takže máme aj také hejty, skutočne niekedy to je opodstatnené, niekedy tí ľudia skutočne hľadajú pravdu a kriticky dajú nejaký hejt, ale cítiš za tým to, že proste chcú vedieť o tom viac a niekedy je to skutočne tak, že len proste majú potrebu napísať niečo. Majka, strihaš všetky jeho videá. Ako u vás vyzerá tvorivý proces? Máš hlavné slovo ty, alebo on? Spoločne. Keď máme nejaký nápad na nejaké reelsko, dlho sa o ňom rozprávame, premýšľame, ako to najlepšie spraviť, lebo napríklad mne už ani nejde hlavou, keď máme nejaký nápad, vždy ide nám taký scenár, že urobiť to nejako vtipne, putavo a potom to vysvetliť. To je už proste ako keby taká naša značka, že mi to k nemu ide. A preto sa to snažíme čo najlepšie, najputavejšie, ale zase by to nebolo na 5 minút, by to ľudia neskrolovali. A veľakrát sa doplňame, ja to potom postriham, ale vždy on to skontroluje, či to tak môže byť, on aj predsa aj z toho morálneho hľadiska aj tak na to dáva pozor, no ale veľakrát povie, že wow, super si to urobila, tak to môže... Ja by som možno povedal, že hlavne z tých začiatkov, keď teda ja som niečo začal rozprávať, vieš, a teraz najviac sa snažíš, vieš, hovoríš na tú kameru, že drahí bratia, sestry, ja chcel by som sa vám prihovoriť a toto a hento, a teraz ona, vieš, len tak za tú kameru, že alebo pozrie na hodinky, vieš. A teraz tým, že ona natáča na mobil, vieš, a má tak pred tvárou, tak ja vidím presne tú jej reakciu a to je ako keby hneď nastavenie zrkadla, hej, že na toto som si potreboval zvyknúť, pretože, vieš, v chráme, keď kážeš na omši alebo na liturgii, tak nemáš takýto feedback od ľudí. Hej, oni sú tam, lebo proste sú zvyknutí, že sú v chráme, sú zvyknutí, že im teraz kážeš, ale proste tá manželka tvoja je proste tým najlepším zrkadlom, ktoré môžeš mať, hej. A o to viac, keď chce natočiť nejaké kvalitné reelsko, ktoré má mať určité časové ohraničenie a nemá byť nudné. Hej, takže toto je niečo, na čo som si musel zvyknúť a na čo si musel zvyknúť a zvyká si aj ďalej moja chlapská ješitnosť. Áno, ja to veľmi dobre poznám, lebo u nás všetky podcasty prechádza manželka, nie ja. Takže máš podobný ten dvojitú autorizáciu. Takzvanú autorizáciu dvojitú, presne tak. Akú techniku používate pri natáčaní? A v čom striháte videá a reels? A tak to neviem, či ti môžeme dať taký know-how, vieš? O tom by si chcel aj ty. Podľa toho, ako nám deti umožnia, keď sa ponáhľame, tak len vezmem mobil do ruky a rýchlo ho natočím. A keď máme čas, tak beriem aj gimbal a... Gimbal sa to volá. Ja ani neviem, ako sa to volá napríklad. A sa snažíme tak akože trošku kvalitnejšie nejaké zábery z viacerých stran. No a mikrofón a to je všetko. A ty si, keď robíš odpovede, že sám na prednú kameru, tak si tam prispôsobuješ aj svetlo. Čo by si povedal ľuďom, ktorí hľadajú živého Boha, ale majú pocit, že cirkev pre nich nie je miestom, kde ho nájdu? To je veľmi zaujímavá otázka. Vieš, asi by som nepovedal nič. Pretože niekedy je najdôležitejšie len byť s tými ľuďmi. Práve vo chvíľach, kedy hľadajú, kedy proste sa rozhodujú, akým smerom vykročiť. Niekedy nie je dobré dávať rady. Niekedy nie je dobré byť ten, ktorý má na všetko odpoveď. Niekedy je skutočne tým najlepším a najsilnejším len s tým človekom byť. Dať mu tú takú oporu a že dať mu zároveň aj tú slobodu, že ťa podporujem, aj keď som kňaz a že prial by som si možno zo všetkých síl, aby si bol súčasťou teda cirkvi, ale keď možno nemáš to poznanie, alebo máš nejaké zranenie, alebo ešte proste na tej ceste si nedošiel na túto križovatku, tak je to tvoja sloboda. A keďže ti ju necháva Boh, tak ja ako kňaz si ju nesmiem vziať. Takže toto je podľa mňa niečo, čo by sme si teda mali uvedomiť aj my kňazi a nechávať tú voľnosť, pretože tá cesta za Bohom je skutočne rôznorodá pre každého jedného z nás. Keď som sa teraz opýtal teba, aká bola cesta za Bohom, tak by si dal tú odpoveď úplne inú, ako som dal ja, ako dá moja manželka, ako ktokoľvek.
Áno, pekne si to zaobalil. Že vyklúčkoval som. Vyklúčkoval si určite, áno. Ale pekne, určite a pravdivo, súhlasím s tým. Kde sa vidíš ako East Priest o 10 rokov? Normálne som to je chcel úplne, povedať, že marketingová otázka. Normálne som chcel povedať, že na dôchodku, vieš. Ale si hovorím, že ešte som príliš mladý na dôchodok. No, jedna z vecí, ktoré tak možno cítime spoločne na srdce, na mojom srdci alebo na našom spoločnom srdci, je to, že jedna z tých takých pridružených videí alebo činností, ktoré by sme mali robiť na sociálnych sieťach, je aj práve podcast, hej, nejakého takého charakteru. A dá sa povedať, že ja som začal ako keby takým medzistupňom, teda robím také live instagramové videá alebo podcasty, my to tak nazývame, aj keď to nemá absolútne takúto úroveň ako tento tvoj, ale je to taký medzistupeň, ktorý možno mne v tejto fáze života najviac vyhovuje, teda, že keďže máme 3 deti, tak nemusím teda nikde odchádzať a s tými hostiami sa pracne stretať, ale cítim na srdci, že aktuálne je skutočne tá doba, kedy ľudia idú za hovoreným slovom a práve skrz tie podcasty sa dá strašne veľa ľuďom zdeliť. Takže to je niečo, čo by som možno chcel nie až za 10 rokov, ale čo by som videl, že v tej budúcnosti. To je niečo, čo by som videl, že by som v tej budúcnosti chcel robiť. Čiže dá sa povedať, že na Instagrame po našom streamujece ľudí. Streamujeme ľudí. Tak. To niekedy, vieš, keď si pozeráš tie štatistiky, tak ti aj Instagram píše, že na koľko si ich streamal. Hej, že prosím, až to video, hej, keď je nejaké dobré, tak si ich streamal na 8 dní, hej, a na niekoľko hodín. Tak sa smejem, že tiež niekedy si to tak hovorím, že sme ich streamali, ale verím, že teda tie naše videá ich streamujú tým správnym spôsobom a že teda dávajú, podobne ako aj nám, dávajú mnohým otázky a otázniky. Určite, lebo nemali by ste toľko sledovateľov, takže robíte to za mňa veľmi, veľmi dobre. Máte nejaký spoločný sen, ktorý by ste chceli ako manželia zrealizovať? Tak čo sa týka, akože myslíš podcastu, alebo toho profilu, alebo v živote? V živote. No, tu nemôžem hovoriť iba za seba, ale myslím si, že jeden z takých spoločných snov, ktoré máme nielen my s manželkou, ale celkovo všetci rodičia, je správne viesť svoje deti. Byť im takým vzorom, v ktorom jednoducho, teda ten vzor, že ich dokáže pripraviť na ten život. Že sa budú vedieť správne rozhodovať, že budú kráčať správnou cestou, aj keď môže byť kľukatá, aj keď môže byť niekedy zostupná, niekedy vzostupná, ale proste, že v konečnom dôsledku dôjdu k tomu poznaniu Boha a že Boh je živý a nie tradičný. Takže toto je možno taký náš sen, ktorý by sme chceli vidieť na nás, v prvom rade, aj na našich deťoch, aj na ľuďoch, ktorí sú okolo nás. Ak by si chcela ešte ty niečo doplniť, kľudne, povedz. Doplniť by som chcela jedine to, že úplne s tebou súhlasím a že Boh nám pomohol, si myslím, že cez Majku, tým, že má ten Downov syndrom a že je to niečo, čo vidíme na Jonášovi, na našom synovi, čo potrebuje vidieť v tomto svete, že tú inakosť a že je to normálne, tá inakosť, že nie sme takí dokonali. A myslím, že to je aj také heslo toho nášho profilu East Priest, že niekedy nejde o tú dokonalosť, že niekedy to také video, ktoré má kopec chyb, ktoré ja tam vidím, má taký virál, že brutál, že je zdieľané a také, ktoré si myslíme, že dokonalé, nie je tam žiadna chyba, úplne, že je úplne slabé, má najmenej videní. Čo bola najväčšia výzva, ktorú si ako kňaz musel prekonať? No, myslím si, že tých výziev je skutočne veľa, nielen v kňazskom živote, ale každý, teda jeden človek prežíva výzvy a čo sa týka možno v tom mojom kňazskom živote, ako tá najsilnejšia výzva, ona paradoxne ani s tým kňazstvom nesúvisí. A to bolo práve, keď sa nám narodila tá naša dcéra Majka s Downovým syndromom a vtedy to bol šok. Vieš, predstav si, Boží muž, kňaz, človek, ktorý stojí pred oltárom a sa modlí za ľudí, zrazu si nevie vymodliť zdravie pre svoju dceru. Hej? A vtedy som si tak hovoril, že proste, že
že kde je Boh, vieš, že som prežíval tú takú osobnú krízu ako kňaz toho povolania, ktorého sa mi narodila aj tá dcéra. A teraz mal som taký boj, že ako to prijať, ako to celé proste sa s tým zžiť, ako vlastne to nevnímať, že som zlyhal, vieš. A všetky tie také veci našťastie sa ako keby zakryli covidom, teda bol ten čas, kedy sme neslúžili, boli v takom odlúčení od ľudí a bol to pre nás veľmi taký liečivý čas, kedy sme si vedeli mnohé veci tak, vieš, vyskladať v hlave. A takisto by som chcel možno v tejto chvíli vyzdvihnúť aj to, že sme sa necítili, že sme sami. Že vo chvíli, kedy sme skutočne prežívali tú takú samotu práve skrz to, že bol Boh ako keby ďaleko od nás, z nášho uhla pohľadu, tak sme prežívali tú blízkosť spoločenstva ľudí, či už rodiny, alebo farnosti, keďže sme vtedy boli v Čirči, tak všetkých Čirčanov, ktorí doteraz aj hovoria, keď sa stretneme, že to je naša Majka, že ona sa tam narodila, že oni ju prijali a tým, že ju oni prijali, veľmi pomohli v prijatiu nám. Sme na konci, priatelia. Drahí priatelia. Aha, ty počúvaj, to musím za toto slovičko, keď chceš používať potom nejaký tento, vieš, monetizácia. Ináč, keď to začal používať vo Reelskách, ja mu vravím, že ty si jak veľký Gatsby, on tam, drahý priateľu, stále neviem, či si ne? A tak veľký som a Gatsby, no tak veľký Miro. Veľký Miro, áno. Veľký brat. Work-life balance, takzvaný, čiže ako relaxuje East Priest? No, neviem, či by som to mal v tomto podcaste hovoriť, ale dá sa povedať, že celkovo ten East Priest profil bol takým akože našim relaxom. Keďže je to aktivita, ktorú robíme, že spoločne s manželkou a mnohí teda vždy, keď sme kdesi boli, tak hovorili manželia, že čo majú spoločné, niečo ich baví, niekto lúštil sudoku, niekto skladal puzzle, a tak, alebo chodili po horách, po výletoch a my sme také nič nemali, ne? Že čo radi robíme spolu. A tak by som povedal, že možno toto je jedna z tých vecí, ktoré zároveň sú tou aktivitou, ktorú radi robíme spolu a zároveň sú aj takou určitou formou relaxu, kedy prídeme na iné myšlienky. Ako relaxuje Majka? Tak ako spomínal Miro, buď tým strihaním videí, alebo rada pečiem, skúšam nové recepty, to má najviac. A ja potom tiež rád skúšam to ochutnávať. Čiže si tester. Tester. Áno, to sme všetci asi. Áno. Všetci dobrí manželia musia byť tester. Presne tak. Nič si nič. Môžeme to jesť. Nie, ale moja manželka veľmi dobre pečie, takže tu sa nikdy neobávam o svoj život. Ba dokonca niekedy to je tak, že mám sa problém zastaviť, čo je možno vidno aj tu na tejto košeli, v tejto časti, kedy tie gombiky, vieš, už tak zažíva. Dobre, úplne, že posledná otázka. Ak by si nebol kňazom, čím by si bol? No, ja som to trošku spomínal v úvode, teda toho podcastu, kedy som sa rozhodoval medzi dvoma cestami, že či byť teda kňazom a ísť na teológiu. A tým druhým vlastne povolaným bolo ísť na medicínu, teda byť lekárom. Takže ak by som nebol kňazom, tak by som určite bol lekárom. A mnohí sa teda, keď počuli túto verziu, tak smiali na tom, že ja som v podstate aj tak lekár, lebo kňaz je lekár duši. Ak by ste mali ľuďom odkázať jednu myšlienku na záver, čo by to bolo? Keďže je to posledná otázka, vieš, mne ako kňazovi tak prichádzajú vždy také vzletné idei a predstavy, tak možno aj z teologickej roviny, z teologického súdka, ale by som sa chcel možno pre účely tohto podcastu tomu vyvarovať, tak použijem tu takú myšlienku, ktorú dá sa povedať, či už priamo alebo nepriamo nesie aj náš profil. A to je, že byť obyčajnými ľuďmi. Toto je niečo, čo podľa mňa od nás aj chce Boh, aby sme sa netvarili, že sme niekým špeciálnym, niečím výnimočným, ale že sme ľuďmi. A to ľudské je výnimočné samo o sebe. Takže toto by som poprial aj všetkým, ktorí budú sledovať tento podcast. Mojimi dnešnými hostiami boli otec Miroslav Hamarčák spolu s manželkou Máriou a maličkou Tereskou, ktorá nám to robila krásne kšovy. Ďakujem vám obom za vašu otvorenosť a váš čas. Nech sa vám darí v službe, v rodine a v vašej kreatívnej tvorbe. Ďakujeme. A vám ďakujem za vašu priazeň
a teším sa na vás v ďalšej epizóde Štúdia Lounge. Majte sa krásne.